Čaute blogery, už ste prišli na čaro ladviniek? Ak nie a stále nosíte ruksaky, či už väčšie alebo menšie na chrbte, tak odporúčam a vrelo, aby ste si zakúpili takéto ladvinky. Mám v rôznych farbách, 4. Prečo vám odporúčam? Keď máte na chrbte ten ruksak, tak sa veľmi spotíte pri vyššej nejakej frekvencii chodenia. Keď dáte si túto ladvinku takto na kríže, tak prakticky ten chrbát voľne dýcha, nie je zaťažený. A tu naozaj vám táto ladvinka pokriete základné veci, ktoré potrebujete, aby ste si uložili ako kľúče, peňaženku, vreckovky, rukavice, prípadne ešte nejaké ďalšie veci. Za mňa toto je úplne ideálna veľkosť. Čo je ešte veľmi výhodné a dobré, je, že v strede máte 600 ml fľašu, takže keď si ju dáte na chrbát a zapnete, tak máte rovnomerné zaťaženie. V strede, pekne na strede chrbta máte tú fľašku vlastne a že máte rovnako ako vám to sedí, že nie je jedna ťažšia, jedna ľahšia strana. Čo je ešte pekné na tejto ladvinke je, že prakticky máte tu takto 4 vrecká, 2 bezpečnostné, ktoré viete zatvoriť zipsom. Tu máte ešte takéto sieťkové, neviem, či je lepšie vidno. Zároveň ešte dám to vyššie k kamere a odpojím, aby ste videli lepšie. Tu ešte vo vnútri tohto vrecka, ak to máte jeden zipsovaný, keď ho otvoríte, máte tu ešte jedno bezpečnostné vrecko, ktoré ja odporúčam používať na peniaze. Tu máte ešte kľúčik, na kľúčik taký háčik a tým pádom máte zaistené, že keď stále hore-dole vyberáte niečo, tak naozaj tie dve veci, peniaze a kľúče sú na bezpečnom mieste. Čo ešte musím vyzvihnúť, to je ohľadom ešte toho, že človek sa nepotí. Toto je krásny taký panel, ktorý zabezpečuje, aby ste videli aj z jednej a druhej strany, aby sa vám nepotil chrbát, čiže dobre to odvetráva, aj keď to budete mať na tejto krížovej časti napevno upevnené. No a už potom len farebný efekt. Ja mám takúto tyrkysovú, som si nechala tu v interiéri bundu, aby ste videli, ako mi to farebne pasuje. Ale máme ešte ďalšie farebné kombinácie, čiže oranžovú tyrkysovú, ktorá by sa mi tiež hodila k tejto bunde, alebo potom antracitovú, alebo takúto modrú. Hej, čiže priblížim to ešte raz, aby ste videli. Čo chcem jedine zdôrazniť, že na internete, na mojom e-shope táto svetlo-modrá je jasnejšia a viac ide do tyrkysová v skutočnosti. Takže aby ste vedeli tieto 4 farebné kombinácie. Takže sa teším. Prečítajte si ešte raz dobre e-mail, lebo tam je napísané, koľko stojí tá ladvinka a za akú výnimočnú cenu to môžete si teraz kúpiť. Tak? Teším sa, že vám ďalším môžem kvalitný produkt odprezentovať a že vám to priniesie samé blahobyty. Tak čaute.